A pripomínam, že sme nič iné od koalície nechceli, len aby bola podmienka, že za špeciálneho prokurátora, keď už to má byť neprokurátor, mal byť zvolený človek, ktorý má čistý odpis z registra trestov, respektíve totálne bezúhonný. A opäť ani táto pripomienka, hoď by to malo byť v záujme štátu a občanov tejto krajiny, nebola splnená len z toho dôvodu, pretože vieme, že pán Lipšic má za sebou tragické zabitie chodcu na prechode pre chodcov, za čo bol odsúdený na podmienečný trest, myslím. Takže nie je úplne čistý v tomto, z tohto ohľadu. Čiže všetko sa postupne robilo krok za krokom preto, aby tento človek toto mal. No a vyvrcholilo to samozrejme kamarádskou pomocou ministra Krajniaka, ktorý mu helfol s jeho previerkou, tak aby tu bol. My sa voľby zúčastníme. Určite nebudeme hlasovať za neprokurátora, pretože by sme zmenili svoj zásadný postoj na špeciálnej prokuratúre, tak ako na generálnej. Na čele má byť človek, ktorý celý život strávil na prokuratúre, nemal by to byť bývalý aktívny politik, človek zamotaný v všetkých možných kauzách, všetkých možných súdnych procesoch. Raz je na strane vrahov, raz je na strane tých, ktorí sú obeti. Potom všetko číta tie spisy, len všade je, všade sa moce, ja už ani neviem, kde ten človek to môže fyzicky zvládať. Nuž, ale je asi o ňo evidentný záujem. No, nemyslím si, že toto je správny človek na špeciálnu prokuratúru, pretože práve ak bude zvolený Daniel Lipšic, všetky kroky špeciálnej prokuratúry budú môcť kedykoľvek byť napadnuté, že je za tým politika, že je za tým jeho politické presvedčenie, jeho politická minulosť a možno aj snaha zmanipulovať to, čo sa tu bude diať. Nemyslím, že vyšleme dobrý signál, ak Národná rada dnes zvolí za špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica.